Když jsem dnes přemýšlel, čím uvést zpravodajství z domova v těchto významných únorových dnech, vzal jsem si na pomoc Rudé právo z února 1948. 21. únor před 35 lety. Staroměstské náměstí v Praze se zaplnilo pracujícími. Také v ostatních městech probíhají tábory lidu. V Ostravě se schází 30 000, v Plzni 20 000, v Brně 40 000 dělníků. Na výzvu Klementa Gottwalda se začínají vytvářet akční výbory Národní fronty. V Hradci Králové, Mladé Boleslavi, dočítáme se i o Blansku, Lounech, Sokolově. Boj o charakter republiky vrcholí. Takový byl 21. únor před 35 lety. Stará strojírna brněnské zbrojovky už byla svědkem mnoha shromáždění dělníků v celé historii podniku. Ta nejbouřlivější byla vždy spojená s rozhodujícími událostmi boje dělnické třídy za společenský a sociální pokrok. Stejně jako před 35 lety se tu dnes sešli pracující zbrojovky, příslušníci lidových milicí a Sboru národní bezpečnosti, aby si společně připomněli význam a odkaz událostí února 1948 pro naši socialistickou a mírovou přítomnost. Sú ľudia, stretnutia s ktorými sú aj pre nás novinárov nezabudnutelné, silné, emotívne. Pre Emila Lapša, riaditeľa závodu 01 národného podniku Montostroj v Bratislave, sú nezabudnutelné tie dni spred 35 rokov, o ktorých nám dnes povedal. Pred 35 roky v národnom podniku Erik Grossman pod Národnou správou pracovalo 21 komunistov a vo februári požiadali nás starší súdruhovia, aby sme sa zišli a podrobne nám vysvetli, akej situácii sa nachádza republika, ako je ohrozená naša strana. Nezabudnutelné sú tí chvíle, keď sme prvý raz dostali zbrane a keď sme boli nasadení okamžite ten večer do akcií, a to na stráženie vysielača prievoze a na stráženie niektorých komunikácií v Bratislave. V malom podniku so 150 zamestnancami vznikla zásluhou starších komunistov jedna z prvých jednotiek ľudových milícií v Bratislave. Podnik prešiel mnohými reorganizáciami. Od roku 1960 to bol strojstav až do roku 1972, kedy vznikol dnešný Montostroj s 1800 zamestnancami. Ďalšia činnosť našej jednotky ľudovej milície pokračovala podľa plánu bojovej a politickej prípravy v ďalších rokoch. V roku 1964 jednotka bola špecializovaná, prišiel celý rad mladých ľudí. Jednotka rástla čo do počtu, ale hlavne do kvality. V ostrých mínometných streľbách bola jednotka v rámci mesta Bratislavy 3-krát prvá a 4-krát druhá, za čo získala putovnú zástavu. Za plnenie bojovej a politickej prípravy a ako jednej z prvých jednotiek v Bratislave im prezident republiky pri príležitosti 35. výročia víťazného februára udelil Rad práce a viacerí jednotlivci boli vyznamenaní medailami za zásluhy o ľudové milície.